Anton Habouštiak sa narodil v Oravskej obci Krivá. Navštevoval gymnázium a neskôr filozofickú fakultu Slovenskej univerzity v Bratislave. Po ukončení štúdia pracoval v jazykovednom ústave Ľudovita Štúra Slovenskej akadémie vied. Zaobral sa dialektológiou slovenského jazyka a pracoval na medzinárodnom všeslovanskom jazykovom atlase. Spracoval najmä oravské nárečia a nárečia Gemeru. Zaoberal sa jazykovedou, napísal atlas slovenského jazyka, napríklad písal príbehy zo života oravských obyčajných ľudí, platenická pieseň, chodieval po oravských dedinkách, zbieral materiál aj s manželkou, rôzne staré slová, príbehy, povesti, rozprávky. No a vlastne ten materiál potom zozbieraný vyšiel v knihách. Deti si vypočuli úryvky z knihy Najkrajšie oravské povesti. Cez príbehy spoločne objavili pôvod mena Orava, zistili, ako sa staval oravský zámok a mnoho ďalších zaujímavostí z oravskej prírody. Nazreli aj do tajomstiev vzniku sídiel či života pracovitých oravských ľudí. Robil celý deň i celú noc bez prestania a náhlil sa, ako by ho v robote sám Lucifer poháňal, len aby bol čím skôr hotový. Oravské povesti sa mi páčia, lebo som ich recitovala aj na súťaži a páči sa mi na nich aj to, že rozprávajú o Orave. A som hrdá aj na to, že máme takého spisovateľa, ktorý písal povesti o Orave. To, čo nám dnes čítali, sa mi páčilo preto, lebo vystupovali tam také rozprávkové postavy, ako boli obry a draci. Niektorým tým slovám v tých povestiach som nerozumel, ale vysvetlili nám to, čo to znamená a niečo nové som sa dozvedel. Spestrením na záver bola aj hra slovníček, kde si deti hravou formou obohatili slovnú zásobu o prastaré slová z oravského regiónu.